v mystickom tele, cirkvi, a my sme jeho údy. Vtedy, keď hľadaš, keď počúvaš to Božie slovo a snažíš sa podľa neho žiť, vtedy sa stávaš údom nebeského Otca, stávaš sa údom Ježiša Krista a tým pádom nikto nemôže vystúpiť na nebesia, kto sám nezostúpil. A kto jediný vystúpil a zostúpil? Jedine Pán Ježiš. Panna Mária na nebo vzatá a Pán Ježiš na nebo vstúpený. Aký je to rozdiel? Na nebo vzatá. Ona nie je Boh, musela byť vzatá Božou silou. On je Boh. Vystúpil sám seba na nebo vstúpenie, keď hovoríme o Ježišovi, a keď hovoríme o Panne Márii, na nebo vzatie. Vidíš? Na nebo vzatie a na nebo vstúpenie. A my chceme byť vzatí. Tak ja jedine vtedy, keď počúvame Božie slovo a snažíme sa podľa neho žiť. Ak začneš počúvať Božie slovo, to, čo pán farár číta, vysvetľuje, ak si začal ďakovať na začiatku, začneš počúvať Božie slovo. Ak si začal ďakovať na začiatku, prijal si nebeského Otca, on ťa posunie k synovi. Ak začneš počúvať Božie slovo, on ťa šupne k Duchu Svätému. A všimni si, čo robí Duch Svätý. Všimni si, čo robí Duch Svätý. Hovoril Nikodémovi Pán Ježiš. Z vody a z Ducha Svätého sa má narodiť. Vo vode zatopujem starý spôsob života. Áno, som alkoholik, narkoman, prostitútka, ohováračka, klebetnica. Prosím, pomôž mi, Pane, zatopiť starý spôsob života. Tu je on. A vtedy, keď zatopíš staré, môže prísť nové. A čo robí Duch Svätý? Dívaj sa, čo spraví Duch Svätý. Ak ten postup dodržíš, Duch Svätý ti naraz otvorí oči. Jaké? Naraz vidím svoje hriechy, ktoré som doteraz nevidel. Si dokiaľ ten farár má pravdu. Som klebetnica, som alkoholik. Bože môj, ty dokiaľ som nemravník, ty dokiaľ som zlodej, dokiaľ. Toto robí už Duch Svätý. Vidíš? Teraz ty zbadáš svoje hriechy, hovorí, farár dneska od mňa kázal. Pocítiš túžbu sa ich zbaviť, to všetko pôsobí Duch Svätý. A potom dostaneš tú milosť, že sa ich zbavíš. To je Duch Svätý. Logicky poskladajme. Začnem ďakovať nebeskému Otcovi. Super, tam je začiatok, výborné, matka ma to naučil, otec ma to začne ďakovať. To nie je samozrejme, že mám dcerku. To je dar od Boha. To nie je samozrejme, že máš syna. Ja keď som mal dceru, zbláznil by som sa od radosti. Myslím, za všetko na svete by som vymenil dceru. A ty máš dceru, to bereš, to je normálne. To nie je normálne. To nie je normálne. To nie je normálne. To vidíš, to je dar. Začni ďakovať. Tak pomaličky sa ti začne srdce otvárať. Začne sa ti otvárať srdce. Vypoľuje teraz sa ti praví na Božie slovo. Počúvaš Božie slovo? Ako počúvaš, už nesi telo, ale duch, jak to je Nikodémovi, Pán Ježiš vysvetloval, a tým pádom on ti otvára telo. Oči lepšie vidia to, čo doteraz nevideli. Uši lepšie počujú to, čo doteraz nepočuli. A ty začneš meniť svoj život podľa Božieho fantázia. A v tú ráno je do teba Duch Svätý. Zbadaš svoje hriechy, tužíš sa ich zbaviť a dostaneš silu aj čas a spôsob sa ich naozaj zbaviť. Tak pôsobí Duch Svätý. Však, kde začíname? V pokore. Ďakujem ti, Pane. Ja ti ďakujem. Pri každej svätej omši, aj pri tejto. Prvé pred svätým príjmaním odprosujem, a poslednom príjmaní Jurke ticha. Ďakujem ti, Pane, za kňazstvo. Je ťažké byť kňazom. Veľmi ťažké žiť bez ženy. Bože, mne žena veľmi chýba. Ale je krásne byť kňazom. Keby som si mal vybrať, Pane, znovu by som si vybral kňazstvo. Jak to? To ja neviem. Zás by som si vybral kňazstvo. Je ťažké byť matkou? Áno. Veľmi ťažké? Áno. Ale to je veľmi krásne. Matka by zase chcela byť matkou. Vieš, to je zaujímavé. Tak ťažké byť matkou, dobrou matkou. Aj tak by som chcela byť matkou. To je super. To je krásne na žene. Najkrajšie na žene je ženskosť. Keď je žena žena. To je ako, keby som mal vyjadriť jedným slovom dobrú ženu a matku, poviem jeden jediné slovo. Láska. Keby dobrého a správneho chlapa, muža, jedným slovom, jedinou by mi dovolili jedno slovo. Spravodlivosť. Láska, to je jak slnko. Svieti na všetkých marnotratí.
Dokonca ešte aj na hnoj sa tu usmieva. To je matka. A super, že sú matky také. Že to je fantázia. Vďaka tomu my žijeme, že matky sú také marnotratné. Jak nebeský otec. Furt svieti na nás, furt svieti. Ježiš, to je paráda, že sú matky také. To je obdivuhodné, to človek žasne. Stane, jak to tá matka. Vidíš? A muž? Matka tá, čo dáva život, čo drží nás všetkých pri živote. A otec, ten, ktorý nás posúva. Dopredu. Alebo prihamuje. Spravodlivec. Jedna zo 6 hlavných pravd. Boh je spravodlivý sudca, ktorý dobrý odmenia a zlých trestí. Keby si len odmienal, rozcícaš malého chlapca, dievča. Keby si len trestal, znenávidí cirkev Boha. Vieš, musíš zvažovať, otec. Kedy trestať a kedy odmieniať. Ak toto nerobíš, neformuješ, ale deformuješ si. To si pekný otec, no tak pekne. Tvoja úloha je nesympatická, koľko raz nepopulárna, ale mimoriadne užitočná. Užitočná. To je úloha otca. Ešte úloha otca. No a prosím pekne, to je Duch Svätý. A teraz teda Otec, Syn a Duch Svätý. A pozrite, ak nás Boh jemne posúva. Začíname na začiatku. Ďakujeme nebeskému Otcovi, to nám otvorí srdce. Potom ho počúvame, jeho Syna, a potom sa otvárame Duchu Svätému. A Duch Svätý ako pôsobí. Poviem vám príklad. Už končím, už asi veľa pre tých mladších ľudí registruje, že tak, ale o tom ešte môžeme zostať posvetovších, kto by chcel, ale by sme netrebovali tak. Končiť už. Ešte puštiť môžeme. Môžeme ešte puštiť. Dobre. Tak, poviem vám príklad na to všetko. Hej, čo to je? Naša matka nás vždycky učila za otca sa modliť a ďakovať. Nechápali sme to. Mali sme taký oltárik, Panna Mária, kríž. Matka vždycky rovno klačala. Tak sa modlila ruženec. My sme dlho vydržali taký pokrytý a tak potom na koberci. Matka nás naučila. Ja som modlil denne 4 ružence, vždycky všetky 3 tie. Bolestný, radostný a slavnostný. A potom Božieho milosrdenstva. Ten svetla sa už len niekedy bez záväzku, lebo už nechcem rozširovať, lebo to keď každý dá každý ruženec, tak bude. Tie 4 mám tak záväzné. Matka ma naučila. Každý deň mám rozdelené presne tie desiatky za koho. Predstavte si, ešte som vás nepoznal, nevidel, už som sa za vás modlil jeden desiatok. Za koho? Za tých ľudí, ktorí raz stretnem. To ste vy. Koľko rokov ja som sa za vás modlil. Kto raz vojde do mojej fary, vchádza do môjho srdca. Kto odchádza z mojej fary, je v klepci. Neodchádza z môjho srdca. Za tých všetkých, čo nám chodili pomáhať z Trenčína, tu sú niektorí nepochopiteľní. Z Trenčína prišli, hej. A zadarmo pomáhajú, zadarmo. Jak to? Hej. Ti pomáhajú? No hej. Sú tiež klepci. No tak podelené tie ružence. Od matky som sa naučil. Však? No a predstavte si, otec pil celý týždeň. A teraz my sme mali opakovanie z botaniky na gymnáziu. Druhák som bol, ale tak sa to viem, meno profesorky, všetko to sa mi vrilo tu, ale aj tu, do hlavy, aj do srdca. A čo sa stalo? Celý týždeň otec pil a bolo opakovanie z botaniky a si myslím, Bože, to není fér. Matka Bože, veď ja sa nemôžem učiť. Ja by som sa aj učil, ale keď mňa profesorka volá, ja prepadnem. Jak sa mám učiť doma? Otec vystrajal, popíjal agresívne povahy. Jak sa ja mám učiť? A prišiel piatok, myslím, to bol piatok, 1. hodina ruština. Ty čo to som prekručkoval cestu, tak nejak, vidíš na ako teďko v rade. 5 minút prestávka. A išlo to hlavné, botanika, opakovanie, polročné. Myslím, Bože, ja prepadnem, keď ma vyvolal. Ja som otvoril zošit, kde sa mi otvorí, kúkam, fotosyntéza. Ja som si prečítal fotosyntéza, kúkam. Zvonilo, zavrel som zošit. Vošla profesorka a študenti poznajú ten horor. Jak otvorí klasifikačný horor, tak mi išlo srdce. Ja som Marian Kufa v strede abecedy, jak išla do stredu, prešla cez stred zase. Ona tak listovala, ten horor nastupňovala a tak vždycky to srdce išlo. Tak, listovala Matka Bože, prosím Bože, tu kusety, nie, Matka Bože. Moja mama mala učila, keď si v nebezpečenstve k Matke Bože, keď potrebuješ rýchlo a správne ozvoriť Duchu Svätému.
Nie, že by som bol taký nábožný, ale furt som nejakom ohrozený, alebo treba správne rozhodnúť. A furt som hovorím, alebo Matky Bože, Boh Duchu Svetom, veľa. V jednom kuse. V jednom kuse furt. A teraz si predstav, Matka Bože, Duchu Svetom, Matka Bože, Duchu Svetom. Tábori príde, Matka Bože, Duchu Svetom, Matka Bože, Duchu Svetom. Tábori príde, Matka Bože, Duchu Svetom. Tábori príde, Marian Kufa. A ja vám poviem, ja normálne, ja som vnútri, som povedal, jak to? Maria, jak to? Duchu Svetý, jak to? To nie je feruška. Jak to? Prišiel som do tábory, týždeň som v Vatikánu bol, čo máme skončiť. Ešte trošku. A teraz, Duchu Svetý, Matka Božia, ja som začal pozerať na pery, profesorke. Fotosyntéza. Ja som si, že spadnem z noh. Mne slzy zajali, som si, Bože, Matka Božia, začínam rozumieť. Fotosyntézu mám zapísanú tu, aj tu, do konca života. Napíšem ti vzorec. Školáci kontrolujúce, či povedz pravdu. Mŕtva rastlinka, keď sme mali stretnutie v vysokej škole, ja som myslel, ale Mároš, ty dneska si farárom, že tak sa dá užiť s babami, dá sa vypiť, a ty tam farárovania toto. A som sa usmiel, ukázal som na kvety. Urob to, čo ten kvetok a nechám všetko farárom. Čo? Urob z mŕtvého živé. Čo? Tá rastlinka to spraví. Ty si mal z chemie jednotku, daj si všetky prvky do skúmavky. Môžeš to váriť, môžeš to piesť, smažiť, to čo chceš, miešať a nech z toho vyjde život. A ja všetko farárske hodím mozak. Čo? Urob to, čo tá rastlinka. Všemoci Boh dal také dačo, čo najlepšie veci nedokážu. Z mŕtvého živé. Dívaj sa, čo robí rastlinka. A začal som hovoriť fotosyntézu. Anorganické látky, teda mŕtve, premení na organické, teda živé. Anorganické látky z vody, teda nie z vody, ale za pomoci vody, ešte tak ten Duch Svetý, vidíš, tak pôsobí, jak tá voda. Anorganické všetko mŕtve zobere, natiahne to, kde? Tam, kde to je vystavené slnku, kde? Do listov. Cez koreňový systém nenapadne cez tónku do listov, natiahne. H2O plus odpad CO2, to, čo my vydýchneme, to, čo sa my chránime, bojíme. CO2 plus H2O plus anorganické látky a teraz dáme pozor, plus zhora slnečné žiarenie a zo spodu chlorofil. A čo tá rastlinka zrobí? Urobí z toho organické látky, teda živé. Čo vznikne? C6H12O6, jednoduchý cukor. A čuduj sa svete ešte do ľudu kyslík. Toto Boh dokáže spraviť z toho mŕtvého manželstva. Z mŕtvého vzťahu so synom, s dcerou, s kým? Kaj sa, čo robí Duch Svetý? To je jak tá voda. Pomôže to mŕtve, pomôže ti to nasať tam, kde? Tam, kde je slnečné žiarenie, kde to je v listi. Tam to je najväčšom vnútri, tam sa deje fotosyntéza duchovná. Prehadzujeme to do duchovnej oblasti. Čo to je to žiarenie? Požehnanie Božie. Čo to je ten chlorofil? Tvoje áno. Tvoje fiat. Súhlas. Súhlasím Bože. Urob so mnou, čo chceš. Ja by som chcel mať ženu a dceru. Ale keď ty chceš, aby som bol kňazom, sprav to, Pane. Boh tak spraví. Môžeš hovoriť Ježišovi, čo chceš, ale nechám rozhodnúť jeho. Vidíš, chlorofil je povedať Bohu áno. Chcem byť dobrou matkou. Chcem byť dobrým otcom. Chcem byť dobrým kňazom. Chcem, Pane. Super, konečne môžem ja Duch Svetý pôsobiť a som ti posielam požehnanie Bože. Dve prekážky sú na požehnanie Bože. Kúkaj, dve dvere, ako tvoje dvery. Jedna sa klopka druhá. Prvé. Chcem sa pustiť hriechu. Super, už je tam vidno. A chcem sa zmieriť s nepriateľom. V tú ráno je Duch Svetý do teba. Nehovorím, že sa ti podarí pustiť hriechu, ale hovorím, chcem sa pustiť hriechu. Keď sa chceš pustiť hriechu a chceš sa zmieriť s nepriateľom, poviem ti radostnú správu. Boh aj tvoj trápny pokus používa za úspech. Aj pokus sa ráta. Bože, ty si perfektný. Pokus sa ráta, áno. Skúsim sa pustiť hriechu. Alkoholizmu, najprv ho priznávam ho. Skúsim sa pustiť prostitúcie, skúsim sa klebeť cárstva. Skúsim, Bože, chcem to. Chcem. Neviem to, ale chcem. Tu nám otváraš dvere, človeče. Jak pokore priznáš, že chceš, chcem. Pane, chcem sa zmieriť so svokrou, s manželom, so synom, s dcerou. Chcem, Pane. S tou sused, chcem. Neviem, jak to zrobiť. Chcem. Oni povedia, kúkaj, aká je trápna. Kúkaj tu.
jaká je umelá. Boh povie sveta, lebo ona to chce. A tu ráno otváraš dvere a požehnanie Bože už ide. A ty hovoríš áno a Boh hovorí tiež áno a z mŕtvého robí živé. Toto je fotosyntéza duchovná. Toto robí Duch Svätý. Poskladáme celé. Nám po Najsvätejšej Trojici nás učí najprv ďakovať. Potom počúvať Božie slovo, podľa neho sa rozhodnúť žiť a potom prijať Ducha Svätého. Príjmeš a počúvaš Ježiša. On ťa privedie Duchu Svätému. A kontrolka, či Duch Svätý v tebe funguje, je to, že ty tvoje hriechy vidíš, chceš sa ich zbaviť, dostaneš milosť sa ich zbaviť. Čo je pokora? Vidíš, priznáš a vyznáš. Tak to nevidí svoje hriechy. Jaké hriechy, pán farár? Jaké prosím vás, jaké ja môžem mať hriechy? Jaké? Veď ja nekradnem, ja len premiesňujem, pán farár. Ja podnikám. Maskuješ, to je pýcha. Pokora je kradnem. Tak to neprizná, vôbec neprizná. Nekradnem, premiesňujem, podnikám. Tak to prizná, ale nevyzná. Hej? To znamená, povie, hej, tak kradnúť sa nesmie, ale pán farár, predstavte si, prišiel som do fabriky, vyťahnem z tašky 10, taška sa mi sama otvorí a divtivúci ložisko mi same skočilo do tašky. A presne také ja potrebujem na traktore. On neprizná, že ukradol, samo mu tam skočilo, to kolega mi to podal, ja som to len prednesol. A pasuje to do môjho traktora. To je zase pýcha. Maskuješ. A tretí povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som ja šutnul do tašky. A no a čo? No a čo? Ak to nekradne, okradá vlastnú rodinu. No a čo? Vidíš? A štvrtý povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som ja tam vložil. Odpust, Pane. Prosím, odpust. V tú ráno Duch Svätý zamerá, mám ťa ty kamarát. Ty si poriadný, ale SROčka, fajn. Ty, ale pretože si sympatik, pretože si pravdivý, si úžasný sympatička. Čo ti poviem, potešujúce, neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešníkov. Čiarka, to je naše šťastie. Pane, ďakujeme ti za túto skutočnosť. Bože, ty si super. Ty si tak perfektný. Ja som nedávno s jedným kňazom sme šli. My sa už toľko urehotali, on pustil ten, sme boli v zahraničí, on to je GPS, ja to moc nerozumiem tomu, tí mladí nás poučili raz, dva, zapnú to, no furt nás otáčal, furt je si, furt. Ja hovorím, jak to vidíte, tá tetka, čo to tam dostane, nás ty si jaskal, furt nás naopak, furt. Počúvaj, to GPS-ko je Duch Svätý z teba. On furt hrá za teba. Ty zbaveš, na čo odpočíš, prepočítavam. Prepočítavam. Otočte sa vľavo, poďte vpravo. Furt funguje to GPS-ko pre teba. Boh je taký, Boh hrá za teba. Vypneš ho jedine pýchou. Vypneš do zasúvky. Asi v keri. Asi v keri. Ak si človek pokorný, GPS-ko ti furt ukáže smer. Boh je tak perfektný, furt hrá za teba. Vypnúť ho môžeš jedine ty. Ak pri tebe Boh nestojí, to nie preto, že on ťa opustil. Ty si opustila Boha. Vráť sa naspäť. Ako sa vracia? Pokore priznám pravdu. Som alkoholik. Som gambler. Som narkoman. Som nemravník. Som zlodej. Som klebetnica. Som ohovaračka. Čo ešte? Tu ráno funguje GPS-ko. GPS-ko začne fungovať. A uvidíš, jak to v paráne bude. Skús to. A to nebude fungovať, keď ma vyklákať žakové za Bohom. Skús to. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Funguje to. Moja matka ma to naučila. Ďakovať za svojho otca. Vieš, čo to je? Keď otec mlátil matku. 13 rokov som chodil na karate. A otec zbil matku. A ja som bol gymnastista. Prekročil som matku. Matka v krvi. Matka v slinách. Matka si ležala na zemi. Zomrel som v peste. Dosť, otec. Čo? Dosť. Plne nenávisť a zlosti proti otcovi. Syn proti otcovi. Najčernejší diel v mojom živote. Lebo čo? Neviem čo, otec, ale matku viac nebudeš byť. Kto povedal? Ja. Lebo čo? Neviem čo, viac nebudeš byť. Nepoložíš na mňu. Kto to povedal? Ja.
stále plný nenávisti voči sebe. Zdvihla sa matka, utrela krv, sliny, slzy. Mároš, neopávaš sa ho dotknúť. Mároš, to je tvoj otec. On ti dal život. Ty nemáš na to právo. Kol som na matku, na otca, na matku. Odpadol som. U susedy ma prebrali. Tak ma tam pala suseda. Hej, Mároš, Mároš. On sa prebral, kúkam. Kde som? Neboj sa, v poriadku. Ľavá ruka od krvi. Čiarno krv. Otcová matkina moja. Tu dneska neviem, či to bola krv. Zakrvavená ľavá ruka. Prvé, čo som sa pýtal, teta, žije moja matka? Žije, neboj sa. A otec tiež. A tak som sa rozplakal. To bola moja matka. Matka ma naučila ďakovať nebeskému Otcovi. Matka. Nauč ty, matka, otec, ďakovať. Nepláč do modlitby. A máme tam, a Ježiško ťa potrestá. To je chyba. S dobrými vecami spájam modlitbu. Napríklad, ideme studing a ten malý už tak slinta a poďakujeme nebeskému Otcovi za puding. Mamka, ďakujeme ti, Pane, 3-4 už a už ideme. Nech sa páči. To je super. Otec sa začne modliť prvý. Modli sa, tatko, môžem s tebou? Nie, ešte si malý. Tatko, nie, ešte si malička. Tatko, môžem? No poď. Tak to je Pán Ježiš. Najprv sa modlil a poštoli videli, nauč nás modliť sa. Tak to by robil Otec. Podvihneš autoritu Bohu, dám ti pedagogický návod. Boh tebe zdvihne autoritu. Podrazíš autoritu Bohu, Boh ju podrazí tebe. Sám si to podrazíš. Jak môžete zvládnuť vrahov a sociálov? Takže sa snažím dvihnúť autoritu Bohu. Pán farár, ja si s jedným kagánom neviem dať rady. A vy tam máte 260. A právo, jak to? Moji chlapci ma vidia plaknúť, žehnať sa, modliť. Keď sa modlí ruženec, tak jak vy, pán farár, veľmi správne, najlepšia príprava na svetovú ruženec. Výborné. Výborné, potešil som sa. Taký medžugorský nádych. Výborné. Super. To je najlepšia príprava. Vidíš, začneš sa modliť, vieš, toto ma naučila matka. Poďakovať nebeskému Otcovi za všetko, čo nám dal, aj za svojich rodičov, za otca, matku. Poďakuj dneska za cerku, za syna, za otca, za matku, za manžela, manželku. Poďakuj. Otvorí sa ti srdce, budeš viac počúvať Božie slovo, staneš sa človekom duchovným, otvoria sa ti oči, uši a privedie ťa k tomu Svätému a uvidíš, čo s tebou spraví Duch Svätý. Uvidíš. Mnohými z vás sa už v živote nestretnú. V nebi mi poviete, či som mal pravdu. Som si istý, potom si popýtam liter mlieka. Som si istý, že Duch Svätý toto spraví s tebou. A teraz ešte na záver. Farár, ale keby si ty vedel, jaký som ja hriešnik. To sa ich týka, tamtých, tí babky tam, ale nie ja. Vieš, aký ja som eso, jaký som ja hriešnik. Teraz dobre počúvaj. Nie, že spadneš pod lavicu. Čím si väčší hriešnik, tým viac ťa Boh miluje. Ešte raz, aby si neprepočúval, čo to bude fakt. Čím si väčší hriešnik, tým viac ťa Boh miluje. Ešte raz, pre istotu, odkážte to aj tým, všetkým pluserárom, ktorí sa boja. Čím si väčší hriešnik, tým viac ťa Boh miluje. To je fantázia. Bože, ty si perfektný. Amen. Yeah.
prostredníctvom jeho syna Ježiša Krista. Za svätú cirkev, aby sa celé ľudstvo stalo Božím ľudom, ktorý vo svojej láske zvoláva Otec skrze Krista v spoločenstve Ducha Svätého. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za všetky národy a za ich predstaviteľov, aby osvieteným svetlom Ducha spoznali Ježiša Krista, ktorého poslal Otec, a aby v každom blížnom videli svojho brata. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za tých, ktorí sa zmietajú v neistote a pochybnostiach a ktorí trpia na tele alebo na duši, aby pocítili lásku nebeského Otca a utešujúcu prítomnosť Kristovho Ducha. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za nás tu prítomní, aby milosť krstu, ktorú sme dostali v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, v nás rástla a prinášala čoraz bohatšie ovocie. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Ty prídeš súdiť živých i mŕtvych. Pripoj nášho zosnulého brata Ernesta k zástupu blažených. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, sme Tvoje deti vykúpené krvou Tvojho Syna a posvetené milosťou Tvojho Ducha. Príjmi za to našu vďaku a vyslíš naše prosby. O to ťa prosíme v Duchu Svetom skrze Krista nášho Pána. Amen. Si Pánom, Ty si Pánom, Ty si kráľom, Ty si kráľom, o kráľom je moc. Ty si Pánom, Ty si Pánom, Ty si kráľom, Ty si kráľom, o kráľom je moc. Odviníme svoje srdcia, odviníme svoje dlane, aleluja, postavme sa pred Pána a velebme ho. Odviníme svoje srdcia, odviníme svoje dlane, aleluja, postavme sa pred Pána a velebme ho. Ty si Pánom, Ty si Pánom, Ty si kráľom, Ty si kráľom, o kráľom je moc. Ty si Pánom, Ty si Pánom, Ty si kráľom, Ty si kráľom, o kráľom je moc. Odviníme svoje srdcia, odviníme svoje dlane, aleluja, postavme sa pred Pána a velebme ho. Odviníme svoje srdcia, odviníme svoje dlane, aleluja, postavme sa pred Pána a velebme ho. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i naša obeta zalúbila Bohu vzrušujúce. Nech Pán príjme obetu svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, vzývame Tvoje meno a úctu ťa prosíme, posväť tieto dary a ich pôsobením premeniaj nás na ustavičnú obetu pre Teba skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojim. hore srdcia, Amen u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo Ty svojim jednorodeným Synom a Duchom Svätým si jeden Boh, si jeden Pán.
nie ako jediná osoba, ale ako trojica osôb jedinej božskej podstaty. A čo podľa tvojho zjavenia veríme o tvojej sláve, to isté bez rozdielu vyznávame aj o tvojom synovi aj o Duchu Svetom. A keď vyznávame pravého a večného Boha, kláňame sa trom božským osobám, jedinej podstaty a rovnaké veleby. Pre túto velebu ťa oslavujú anjeli a archanieli, cherubini a serafini, ktorí neprestajne spievajú a jedným hlasom volajú. Vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Pamätajúce na svoju církev rozšírenú po celom svete a vekiu k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Viliamom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovol im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svätým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetkých vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa podľa jeho božského učenia oslovíme sa povedať. Amen.
očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadá naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej mojej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánovu, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod